Pekný deň pri sledovaní relácie z kabíny. Aj dnes sme tu pre vás s vašou obľúbenou diskusnou reláciou s členmi tímu FC Spartak Trnava. Dnes pozvanie do nášho štúdia prijal stredopoliar Robert Ješ. Dobrý deň. No a z ofisu Spartaka Trnava je tu zástupca PR manažer klubu Mario Ondrejka. Dobrý deň. Najskôr teda taká odľahčená otázka. Blíži sa nám koniec ligového ročníka 2015-2016. Možno už sú naplánované nejaké dovolenky, takže ako budete tráviť svoj voľný čas, Robo? Tak dostali sme 16 dní voľno, tak na takú krátku dovolenku s rodinou do Tatier pôjdem určite. Marek, ty ako plánuješ tráviť voľno? V mojom prípade sme nedostali 16 dní dovolenky. Máme tu trošku menej, asi nejakých 5 dní a plánujem to stráviť takisto niekde na Slovensku. Čo vlastne čaká office počas toho voľna, ktoré budú mať hráči? Vy teda budete pracovať na plné obrátky, čo všetko teda čaká už vlastne ten tím, ktorý sa stará o celý Spartak? Tak toto obdobie, tie 2 týždne, je asi také najhorúcejšie, by som povedal, počas skončenia tej starej sezóny a začiatku tej novej. Treba samozrejme všetko nachystať na nový ročník. Momentálne dosť intenzívne pracujeme, finišujeme na cenotvorbe lístkov a permanentných vstupeniek na novú sezónu, čo chceme teda už 1. júna spustiť predaj. Hľadáme nejaké zaujímavé modely, opäť aby to bolo pre fanúšikov niečím výnimočné a výhodné. Samozrejme, robí sa nejaký termínovník, doľaďuje sa čas prípravy ešte. No a samozrejme, nový generálny manažer v spolupráci s prezidentom majú asi najťažšiu úlohu. Vieme, že nejakí hráči nám končia, s niektorými sa obnovujú zmluvy. Samozrejme, ten tím sa bude posilňovať. Takisto nie je žiadnou tajnosťou, že sa doľaďuje príchod ešte jedného člena realizačného tímu, trénera. Takže tej roboty je dosť a dosť. Môžete už možno prezradiť, kto v Spartaku možno zostane z tých hráčov, ktorým teda končí zmluva, s ktorými hráčmi sa už možno nepočíta? Všeobecne známe, že zmluvy končia 8 hráčom a nechcem teraz nejako do detailov možno ešte zachádzať, možno je to ešte priskoro, s niektorými sa už rokuje. Ja predpokladám z toho, čo zatiaľ je rozrobené, že z tej osmičky asi 2-3 hráči tu zostanú. Tie mená je ešte hovorím predčasne hovoriť a treba ešte pripomenúť, že takisto v lete sa mali končiť zmluvy aj ďalším dvom hráčom, to bol Čonka Grešák, to sa už vyriešilo pred zimou, takže bolo toho dosť a treba ešte tieto záverečné veci dotiahnuť a samozrejme pracovať na tých nových. Nových hráčov teda bude už vyberať Pavel Hoftich, poprípade bude mať nejaké slovo pri tom výbere aj Miro Karhan, ktorý už teda sa vyjadril pre našu televíziu, že on má nejakú predstavu, ako by sa to mužstvo dalo poskladať, takže budú oni dva nejako o tomto spolu rokovať? Určite áno, oni spolu aj komunikovali na túto tému, už sú v hre nejaké mená. Čo mám informáciu, nechce sa ísť do nejakého hromadných príchodov, skôr teda sa vyberá citlivo na jednotlivé posty, ktoré potrebujeme doplniť a hlavne posilniť. Samozrejme aj z nejakých taktických dôvodov zase tie mená ešte nie je ideálne a vhodné medializovať. Napriek tomu, že Pavel Hoftich sa stane generálnym manažérom až od 1. júna, keďže stále má platný kontrakt s Českým zväzom, tak samozrejme intenzívne komunikuje či už s prezidentom, ale takisto aj s trénermi. Dvakrát tu už bol v Trnave a príde aj koncom mája, no a od 1. júna začne pracovať naplno a uvidíme, čo sa teda podarí na tom letnom prestupovom trhu nám uloviť. Blíži sa koniec teda tejto sezóny, ako som už spomínal, takže je možno už aj čas pred tým zápasom so Zlatými Moravcami, už tam viac menej o nič nejde. Bilancovať možno tú jarnú časť. Ješko, možno z pohľadu hráčskej kabíny, aká je spokojnosť s tým priebehom jary? Ten začiatok sa nám herne moc nepodaril. Tie výsledky neboli, si myslím, až také zlé. Body sa zbierali, ale herne to vyzeralo nedobre. Ale čím viac sa blížil ten záver sezóny, tak si myslím, že už aj herne a
a aj výsledkovo to bolo z našej strany dobre. Porazili sme doma ťažkú Žilinu, vonku sme porazili majstra z Trenčína, takže tie výsledky a tá hra už pri konci tej sezóny vyzerala dobre. Čím to možno bolo, že po tej výmene trénerov, keď Miro Karha nahradil Ivana Hucka, sa ten herný obraz úplne obrátil? Zrazu ste boli také mužstvo, ktoré vedelo, čo hrať. Trenčín ste porazili po veľmi dobrom výkone, takisto Žilinu ste porazili rozdielom triedy. Čo sa tam zmenilo? Prišiel taký ten tradičný impuls po zmene trénera? Neviem, zvonku to asi tak vypadá, ale Miro bol aj predtým asistentom trénera Hucka a ja by som to nechcel hádzať len na trénera, že pod ním sme nehrali dobre. Na tom ihrisku sme stále my hráči a aj za trénera Hucka sme chceli hrať pekne, bohužiaľ nám to nejak nešlo. A potom, jak sa stal Miro hlavným trénerom, tak nám jasne povedal, že chce hrať ofenzívne, chce superov napadať, či je to Žilina, Trenčína a myslím si, že to nám vyhovovalo a prenieslo sa to potom aj do tých výsledkov. Po zápase so Slovanom, kedy vlastne skončil tréner Hucko, vy ste tam prehrali 1-4, vtedy sme sa aj my dvaja spolu bavili, že tie začiatky zápasov nevychádzajú, nie je to dobré. No a prišla taká väčšia strata už na tú Európsku ligu, napriek tomu ste to vybojovali. Verili ste si možno ešte pred tými zápasmi, čakali vás Žilina, vonku Trenčín, že ešte teda dáme tú Európsku ligu? Rozlosovanie bolo ťažké, ale pokiaľ si pamätáš aj, čo sme sa bavili, som povedal, keď nevyhráme so Žilinou, tak poháre hrať určite nebudeme. Nám sa ten zápas podarilo vyhrať 3-0 a troška sme sa nakopli. Porazili sme vonku Trenčín, doma Michalovce. No a tento posledný zápas v Podbrezove nám to nevyšlo, ale prehrala aj Žilina a tú Európu sme uhrali. Ja som po tom zápase v Podbrezovej tvrdil, že my sme v tejto sezóne vyhrali po horších výkonoch, ako sme predviedli v Podbrezovej. Bol to možno z vašej strany lepší výkon ako to, čo ste predvádzali v tom úvode, keď aj možno boli výsledky, ale tá hra nebola úplne optimálna? Tak my sme hlavne po tých troch výhrach po sebe si nastavili latku niekde a v Podbrezovej sme ho podliezli. Tam sme nehrali to, čo predtým tie tri zápasy. Podbrezová, vedeli sme, že je silná po štandardkách. My sme z toho dostali dva góly, takže v tom zápase nám nevyšli niektoré veci, na ktoré sme si hovorili a upozorňovali sme sa na nich pred zápasom, ale aj také zápasy sú. Určite nás to štvalo, že sme nepotiahli tú víťaznú sériu, ale hovorím, pred jarnou časťou bol cieľ uhrať Európsku ligu a tu sme uhrali. Tak vieme, ako jarnú časť hodnotí hráčska kabína. Marek, možno váš pohľad toho manažmentu klubu, ako ste hodnotili teda jarnú časť, hoci teda ešte neskončila, ale možno už ten cieľ Európska liga je splnený? Ja skôr poviem možno tak za seba, možno aj súkromne, možno tak fanúšikovsky, pretože nejaké hodnotenie nebolo, ako si hovoril, ešte len čaká. Ale v podstate, ako som to ja videl, verím tomu, že ten posledný zápas s Moravcami zvládneme. To znamená, že v tabulke budeme mať 54 bodov, ostatné dve sezóny sme mali 55-53, čiže pohybujeme sa v tých intenciách ako 2 roky dozadu. No a ja osobne od začiatku tej jarnej časti som hovoril a som bol o tom presvedčený, že hovorím ako pohľad fanúšika, že tomu mužstvu verím, ja som vedel, že akí hráči tam prišli, kto tam hráva. Že vedia hrať futbal, že nemohli hrať zabudnúť futbal a nakoniec v podstate na toto aj prišlo a ukázali, že je to tak a o to osobne ja som rád a šťastnejší, že sa to dokázalo tá Európska liga uhrať. Nechýbalo možno veľa, ešte sa mohla trošku ponaháňať aj tá Mijava. No a chcem len pripomenúť ešte nejaký začiatok tej jesene, lebo nebolo to jednoduché obdobie, zažívali sme to tu všetci, čo nás čakalo. Jesene, práve to chcem povedať, že vieme, ako sme začínali súťaž, prvých 6 zápasov myslím vonku, na ihriskách súperov, neľahká situácia, do toho Európska liga, do toho nie je príliš široký káder. To, čo sme zažili so sťahovaním štadióna, proste obdivujem na to, čo všetko tu bolo, že sme to dokázali takto uhrať. Možno ten, ja neviem, fanúšik, ktorý dennodenne tu nebol a nevidí až do toho zákulisia,
Napriek tomu, že všetko tip-top fungovalo, ale jednoducho či sťahovanie ofisu, či sťahovanie hráčskych šatní, dokončovanie, už sme tu boli, ešte sa dorábalo do toho otvorenie štadióna. Nie ideálne tréningové podmienky, tu sme nemohli trénovať, chodili sme po iných ihriskách, čo naďalej ešte aj trvá. A možno pre niekoho to znie ako výhovorky, ale proste kto tu žil a videl to, aká je realita, koľko času sme tu trávili, tak ja stále som presvedčený, že sa urobil kus roboty. A že to, že hráme Európsku ligu a že sme štvrtí, tak môj osobný pohľad je, že možno je to aj taký zázrak, že sme to dokázali takto uhrať. Takže ešte raz môj pohľad, ja si myslím, že klobúk dolu to, čo sa urobilo a dokázalo, že sme štvrtí. Tak za seba môžem povedať, že sa tu cez to leto naozaj robilo dosť. Videli sme to aj v našej televízii. Možno k tej Európskej lige nebude trošku škoda, že to prvé predkolo už je dané, že budeme hrať bez divákov, že vlastne prvý zápas po dvoch či vlastne štyroch rokov aj s tou prestávkou, ktorý sa bude hrať Európska liga konečne v Trnave, teda bude to pred prázdnymi tribúnami. Tak veríme, že ako hovoríš konečne, že to aj bude. Veríme, že postupíme do druhého predkola. Proste s týmto nič neurobíme. Tam vieme, čo sme si zlízli za posledný domáci zápas s Paokom. Okrem toho, že máme zatvorený štadión, tak sme vysolili aj 55 000 eur pokuta, čo tiež nie je malý peniaz a navyše obrovské straty počas toho prvého zápasu, keď budeme hrať bez divákov, kde príjem bude v podstate nulový, čiže to bude čistá strata pre klub. Ale jednoducho je to tak, tam sú tie normy dané, my sme sa odvolali, bola možnosť do 14 dní, ale samozrejme to je absolútne bezúspešné. Hovoríme a bavíme sa o tom, ako vyriešiť aj to, aby aj fanúšik mal aspoň niečo z toho. No a pripravujeme verziu takú, že teda budeme hrať samozrejme doma ten zápas s tým, že by sme umiestnili či už do amfiteátra, alebo na našu pešiu zónu, tu ku štadiónu, veľkoplošné obrazovky, aby ten divák bol za branami toho štadióna, aby tak trošku dýchal na tých hráčov. A aspoň takto teda si nejako užil tú atmosféru toho prvého predkola. No a potom už veríme, že to zvládneme a že teda budú aj nejakí atraktívni súperi a že naši fanúšikovia si to budú môcť vychutnať na našom štadióne. Robo, vy ako hráči, ako ste to možno brali, že to prvé predkolo bude bez divákov, pretože ten futbal, keď je tu atmosféra, fanúšikovia vás ženu dopredu, sa hrá asi inak? Ja som sa to dozvedel prednedávnom, ja som o tom nevedel. Tak určite to bude taký divný zápas. Tí fanúškovia patria na ten štadión, ale už to nezmeníme, je to dané a budeme to musieť odohrať bez divákov. Prejdeme na druhú tému, o ktorej by sme sa teda dnes mali baviť, a to je rozlúčka s fanúšikmi, ktorí si to teda určite za tú sezónu zaslúžia. Čo teda Spartak Trnava pripravil po tej úspešnej mikulášskej akcii pre fanúšikov teraz, kedy sa to bude odohrávať, kde? Marek, na teba teda najskôr otázka. Tak je to také v prvom rade poďakovanie sa fanúšikom nielen za tú jarnú časť, ale možno za celú tú sezónu, aj keď v tom polčase sme robili už tú akciu mikulášsku v zime. No a teraz sme sa trošku inú formu rozhodli urobiť, vtedy to bolo hráči proti fanúšikom. Teraz je to rozlúčka s fanúšikmi, tiež to prebehne na ihrisku, zorganizujeme turnaj pre našich fanúšikov. Do toho sa prihlásilo 16 tímov. Tá podmienka bola v podstate iba jedna, že budú to 6-členné tímy zložené z troch dospelých, respektíve starších ako 12 rokov. A z troch detí, aby to bolo nejaké také spravodlivé. Veľmi veľa mien, je tam aj dievčatá, aj ženy, takže bude to určite zaujímavé. Väčšinou tie týmy tvoria rodiny, čiže očakávame nejakú účasť okolo 100 hráčov a hra čok na štadióne. Bude to spravené tak, že sme vytvorili 4 skupiny A, B, C, D. Každá má teda po 4 týmy, bude sa hrať 1x 12 minút, budú 4 ihriska, menšie na tej veľkej ploche na ihrisku. No a potom najlepší dvaja z každej skupiny nám postúpia do štvrťfinále, následne víťazi semifinále, porazení o tretie miesto a finále. Celý ten program má začať o 10:00 s vyvrcholením okolo 12:30 a okrem toho samozrejme, že tu budú účastníci toho turnaja,
pre ktorých sme pripravili viaceré prekvapenia. Každý dostane tričko, bude bohaté občerstvenie. Myslím, že bude postarané o tú zábavu, hlavne teda pôjde o show. Tak samozrejme sprístupníme aj západnú tribúnu pre bežných fanúšikov alebo fanúšikov, ktorí nebudú mať s tým turnajom nič spoločné a jednoducho budú chcieť vidieť tých svojich kolegov z tribún v akcii, ale takisto aj hráčov, pretože na to, aby sme nezabudli povedať, do každého jedného tímu sme vyžrebovali jedného futbalistu Spartaka Trnava, čiže 16 hráčov sa predvedie v každom tíme. Tu chcem povedať, že aj keď už poznáme tie mená, môže nastať nejaká zmena, či už nejaká choroba, zranenie, ale v každom prípade potom by sme doplnili s iným hráčom. Takže srdečne pozývame nielen tých účastníkov, ale samozrejme aj ďalších fanúšikov. Bude aj pre nich občerstvenie postarané, budú bufety otvorené. Takže na západnú tribúnu každý jeden je vítaný a myslím, že to bude dobrá zábava. Ješko, ty si včera teda, respektíve budeš aktérom turnaja podľa toho žrebovania. Sledoval si možno včera to live žrebovanie, že s kým si zahráš a koho stretneš v skupine? No priznám sa, že nesledoval, ale už som to videl. Videl som hráčov pridelených do tých mústev, tak si myslím, že to môže byť, ako hovoril Marek, spestrenie pre divákov, určite aj pre nás po ťažkej sezóne. Odreagovanie sa troška s fanúšikmi, takže ja si myslím, že každý z nás sa na to teší. Keď si už videl, koho tam máš v skupine, na ktorý súboj sa najviac tešíš? Neteším. No je tam Aldo, tak asi to bude troška boleť aj po konci sezóny. Marek, ty si takisto bol vlastne aktérom celého toho žrebovania, ale zakomponovaný si tam teda aj v jednom tíme, keď môžeš prezradiť divákom, v ktorom tíme sa teda predstavíš a koho budeš mať ako posilu? Tak žreboval Martin Mikovič, vyťahol ma hneď v poradí ako druhého. Môj tím sa volá PR tím a sme teda v A skupine a myslím, že z tých hráčov je tam práve Martin Mikovič, je tam Adam Jakubech, takže tiež to bude zaujímavé. No a ešte možno by som doplnil, že určite to bude pre tých fanúšikov zážitok aj z toho pohľadu, že vôbec pôjdu na tú plochu, na ten štadión, že vyskúšajú si to, kde teda hrávajú tí hráči, tí idoli. A nie každý má šancu si zahrať na tom štadióne, takže aj z tohoto pohľadu to bude určite zaujímavé. No a jedna taká pikoška, treba povedať, že jeden svoj tým má aj majiteľ klubu. Ten bol vyžrebovaný do skupiny D, jeho tým sa volá, myslím si, že FC Bubo. Takže aj on sa predstaví, čo si myslím, že je tiež také dobré a zaujímavé, že sa stretne priamo s tými fanúšikmi na ihrisku, možno si budú mať čo povedať, možno sa aj trochu okopať, takže bude to naozaj zaujímavé. V tých tímoch takto podľa názvu to nevidíme, nevieme kto kde hrá, ale sú tam ešte možno nejaké zaujímavé persony, na ktoré sa môžeme na turnaji tešiť? Priznám sa, že tie súpisky už máme, ale nejako detailne som ich neštudoval. V podstate, čo som len tak videl, že niektorých ľudí poznám, teda z videnia, sú to fanúšikovia. Jedno družstvo dokonca máme z Čiech, z Moravy. Zarazické Silencio sa volajú. Je to pán Herodes, ktorého takisto poznám, dlhoročný fanúšik z Moravy. Takže dokonca je takáto raritka, že prídu sa tiež rozlúčiť a prídu si zahrať. Takže myslím si, že najväčším ťahákom budú samotní tí hráči v tých tímoch a bude sa hrať na malé bránky, čiže bude sa vyžadovať trošku viac techniky. 7-7, to znamená, že tých 6, čo sme hovorili, a plus ten hráč s nimi bude stále hrať. Takže budú mať svojho takého ambasádora v tom družstve. Taká posledná otázka, možno včera teda prebiehala porada k tomuto turnaju, tam sa teda rozhodlo, že na turnaji sa nebudú delegovať rozhodcovia, takže možno k tomu projektu, ktorý teda bude zakomponovaný do turnaja, pár slov. Toto sme sa rozhodli, že čo s týmto, ale keďže to je nejaký exhibičný turnaj, má to byť viac menej aj show pre tých ľudí, tak sme zobrali ten projekt, ktorý využívajú prípravkári mládeži Spartaka Trnava. Myslím, že sa volá Povedz pravdu. Presne tak. A u nich teda v prípravke tiež neexistujú rozhodcovia, nikto tam nerozhoduje, ale jednoducho tak, ako to cítia na tom ihrisku, či už je to out alebo foul, tak sa to vyhodnotí. No aj tento turnaj pôjde v tomto
v tomto štýle a jednoducho povedz pravdu, malo by byť také fair play na tom ihrisku, takže nepôjde o to, aby sme sa tam dolámali alebo o nejaké výsledky, ale skôr o takú zábavu. Takže uvidíme, ako sa nám to uplatní. Veríme, že to bude poriadna zábava, takže v sobotu všetkých pozývame určite na tento turnaj. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie k nám dnes do štúdia, do našej relácie z kabíny. Mojimi hostiami dnes boli stredopoliar Spartaka Trnava Robo Eš. Ďakujem za pozvanie. A PR manažer Marek Ondrejka. Ďakujem pekne, pekný deň. Ja tiež ďakujem, že ste sledovali našu reláciu. Verím, že budete Spartak TV pozerať aj naďalej. Dovidenia.